Takže, čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa. Ja som Štvorka a dnes budem natáčať Minecraft o dome na strome, takže môžeme ísť na to. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Tak si to zapneme. Musím počkať. A toto bude 15-minútové video, ale ten dom tam mám už postavený, len teraz ho troška vylepšíme. Poď. Mne to troška trvá, lebo mi to seká. Si toto, my word. Počkať. No. Toto si musíme premenovať. Musím si dať kreatív. Tu mám survival. Ale nie, necháme si to asi na survival. No, tak si to necháme na survival. Teraz tam budeme... Bože. Teraz tam budeme... robiť také veci a tak. Toto video bude trvať 15 minút. A môžeme ísť na to. Tak. No čo je? No tak. Takže toto. No. Počkajte, musím si to trošku spracovať. Asi mám kreatív, on to nevadí. Či vadí? Nemám. No, tak musím ísť na spak, lebo je už večer. Tu máme rebríček, tak tu máme truhlu a tu máme postielku. So vyspíme. Tak, teraz sa vám idem ako na Minecrafte predstaviť a začneme tým, som si zapol cheaty. Neviem, či to je asi podvádanie, ale nevadí. Ak sa vám to nebude vadiť. Ak vám to nebude vadiť, tak počkajte. Pôjdeme semok. Takto. Počkajte, to si musím dať takto setting. Tu si dáme video. A dáme si to tak. Tak, ale to parma, čo sa stalo. Video. Čo to nejde? Neviem, prečo to nejde. Nechápem. Settings. Video. Počkať, toto si vypneme, cheaty. OK. Tak. Prečo to nejde? No, tak. Čaute, ja som Samuel, toto je môj skin. A teraz vám ukážem môj dom na strome. Budeme robiť také a tak. Takže môžeme ísť na to. To si musím zase nastaviť. Toto video sa vám asi nebude páčiť, ale neviem. Tak, a môžeme ísť na to. Takže toto je môj dom. Tam hore. Neviem, či ho vidíte, ale... No. Ale... Nie je to fajn. Takže musíme sa skovať a pôjdeme si asi narúbať nejaké drevo. Asi do tejto veci dám do truhly, do čestky. Takto. Tu mám čestky. Moment, mám to vybrnúť. Takto. No. Toto si mám.
to musím dať, lebo ne. No, daj sa tam už. Na budúce budem natáčať Pokémonov v Prievidzi. To bude tiež asi 15. Ale bude tam troška rušno. A asi nebudete vidieť ani... No, nebudete vidieť. A dúfam, že sa vám to video Pokémony bude páčiť. Ukážem vám mojich Pokémonov a budeme chytať v Prievidzi Pokémonov. Ak tam nejakých nájdeme. Minul som tam chcel chytiť Charmandera. Len sa mi to troška nepodarilo. Môj brat. Matýsku, choď preč. Prosím. Ježiš. No tak toto asi nebude dosť najlepšie. No, kašlem na to. Tak, to sme si ísť robiť. Tak, teraz zoberiem si meč. Tak, a zoberiem si aj toto na ovce. Tak, poďme dole a narúbime si nejaké drevo, aby sme teraz mohli predržiť ten dom. Chcete pôjdeme dole? No. Zabijeme nejaké one. Čo sa nám robí? Chápem. Nechápem, prečo nám ide rúbať one. Čo to je? Neviem. Ja mám one. No, prepáčte, ale ja som si zapol kreatív. Asi. Settings. Nechápem, prečo mám. Zapnem si Suriva. Ale ja nechcem mať. Dám si. No to jedno. No tak si necháme. Tak a ideme predĺžiť môj dom na strome. Takto. Matýsko, choď preč. Takže toto asi musíme zničiť. No ježiš. Počkajte, prosím. A Matýsku, daj si tu inkšír. No, nevadí. Tak. Tento dom predĺžíme ako poschodia. Stáme toto. Takto. Predĺžíme si to asi o minimálne takých, neviem koľko. A toto bude troška inakšie. Tento dom bude asi fakt niečo. Čiže máme ešte 6 minút na natočenie tohoto videa. Ešte to musíme stihnúť. Tak
Počkejte, poďme. Potom stihnem. Ako viete, tak som už natáčal video s mojím kamošom, je to Teržman TV. Myslím si, že videli ste jeho videa už. Ak nie, tak si ich pozrite. Mne sa teoreticky páčia. A natáčali sme Minecraft druhú epizódu, či neviem ako to nazval. A budeme dokončovať ten Minecraft, len ja som tam dával ešte podrobné veci, som to hral a bude tam aj môj brat Kiko Škrip a to je Manboy TV. Asi ste nevideli jeho videa, možno áno, možno nie. Čiže teraz to predĺžime ten domček, ale tak. Teržman TV a Manboy TV. Takto, tak. A teraz toto bude ďalšia tá ako časť. Ale dáme si tam toto svetlo. Takto. Tuc. To dáme preč asi. A dáme to tam svetlo, takto. To bude asi zvonku vidieť, ale nevadí. Tak, a teraz tu urobíme pohodlie. Dáme si sem dve pece, dáme si sem druhu, čestky. Tam dáme postel, bed. Dáme sem dve. Tak, teraz si sem dáme obraz, paint. Či ako sa to volá, zabudol som. Takto, počkať, tuto si dáme nejaký veľký obraz. Tak tento by mohol byť. No, tak tento už fakt nechcem, už dva. No, tak tento ešte, tuto dám nejaký takýto, sem dám nejaký veľký. Tento je dobrý. Tíjo. Tak, teraz si sem dáme ešte čestky. Toto. Dáme si sem soudru, čo sa číta. A dáme si sem ešte book. Knihy. Si dáme takto. Počkať, to by som mohol spraviť. Nie. Takto. Neviem, či sa nám potom dá otvárať truhla. Možno áno, možno nie. Nedá. Tak ale asi by sme si tu mali spraviť okienka, lenže neviem kde. Tak tuto spravíme. A tuto. Uzaj, toto sa hodí, toto k tomuto. Máme kráľa a tu máme jeho trump. No, viete čo myslím. Jeho sedlo. Okna. Takto. Nepočkaj, musíme si zobrať tieto. Tak ešte minútku. Tak. A tak. A toto je už všetko. A ešte vám raz prejdem môj dom. Takže totok. Tu máme takto. Máme nasledované prasa ako obraz. Potom tuto je ďalšia polka. Tuto máme ako izbičku. A toto je tam naša nová. No tak. Tak, tu máte král, obrázok, všetko. A ja sa s vami asi teraz budem už lúčiť. Takže čaute, dúfam, že sa vám toto video páčilo. A dajte like, ak nie, tak čaute.